Vítajte opäť na mojom kanáli. V poslednom videu sme si pozreli, aký bol rok 2025 z pohľadu fotovoltiky. Tentokrát by som vám chcel ukázať, aký pomer spotreby je v tom teplnom čerpadle. Ešte raz chcem pripomenúť, že mám rodinný dom, kde nie je plyn, všetko mám elektrifikované. Mal som výrobu fotovoltiky 12 000 kWh, spotreba elektriky v mojom dome minulý rok bola 8 500 kWh a tu je vidieť, že spotreba tepelného čerpadla bola za celý rok 2025 necelých 3500, čo je nejakých 41% z celkovej spotreby celého domu. Najprv len na také predstavenie, že čo toto všetko vlastne znamená. Tak táto horná krivka je krivka vnútornej priemernej teploty. Tá sa drží vždy skoro na úrovni okolo 24, v lete to bolo trošku viac. Toto oranžové je spotreba v kWh na vykurovanie, červený stĺpec je teplá voda. Toto modré je v lete chladenie. Keď si to celé pozrieme, a toto ešte priemer vonkajšej teploty priemernej. Keď si to celé nejako pozrieme, zhrnieme, tak chladím vyslovene nutne tepelkom do podlahy. Vidíte, že tam je spotreba iba okolo 87 kWh. Teplá voda je kontinuálne celý rok plus minus na identickej úrovni, čo sa týka spotreby. V zime trošku viacej, v lete menej, samozrejme sa dokuruje hodnota, aká je prívodná, že v zime môže byť trošku studnejšia. A tam je 1500 kWh spotreby. Vykurovanie, to najpodstatnejšie, je 1800 kWh za celý rok. Podotýkam, že týchto 3500 má spotrebu tepelné čerpadlo, ktoré mi riadi, dá sa povedať, teplú vodu do celého domu, aj teplo, aj chladenie. Čiže je to hodnota, ktorá je veľmi luxusná. Čiže keď zvažujete novostavbu a rozmýšľate, aké si dáte zdroje vykurovania, tak tepelko je podľa mňa veľmi, veľmi zaujímavé. Čo tu máme, aké extrémy, tak to je hlavne január, február, november, december. Snad sa pohrám s myšlienkou, že keby som postavil dom aj s krbom na tuhé palivo, čo by to dokázalo spraviť s týmito dvomi stĺpcami, ale nestojí to za to, je to len graf, kde pri tejto spotrebe je to v podstate úplne zanedbateľné. A ešte kde žijeme, že to máme všetko zo slnečka a nemusíme to nejako dotovať. Takže toľko spotreba tepelného čerpadla, toto je reálne, to sú reálne dáta a maximálne za mesiac bola spotreba 555 kWh. To bol január minulý rok. December bol taký v podstate dosť podobný, ale inak najnižší mesiac bol júl, 122 kWh, kde už pomerná časť bola aj chladenie. Som v južnej časti Slovenska, juhozápad, pri Trnave, čiže máme tu také lepšie možno podnebie na kúrenie, nemáme nejaké tuhé zimy. Takže asi takto, aby ste vedeli, akú mám spotrebu. Typ tepelného čerpadla dávam sem, aby ste vedeli, aké mám tepelné čerpadlo a plus informácie k boileru. Takže toľko a môžete zvažovať aj vy, do čoho ísť, keď budete či už meniť kúrenie alebo stavať svoj vlastný dom. Majte sa pekne.